Jejich revír, pódium a YouTube. Jejich tempo, vražedné. Jejich protivníci, zloději aut, vrazy a vyděrači. A ještě politici, fašisti a kokoti. Nasazení 24 hodin denně. Lidé zo silných řečí. Jejich povoláním je naše bezpečnost. Tak vážení priatelia, ale nepriatelia, proste všetci. A, takže sa to týka aj mňa. Ahoj. Žijeme dnes v tom korona veku, dá sa to tak nazvať. Presne tak, ako sme sa učili v škole. Pravek, stredovek, novovek a koronavek. To, že korona, tento vírus bol umelo vytvorený. Umelo vytvorený? Tvoj účel je umelo vytvorený. Povedz, že to nie je na schvál. Že to je len nejaká prehratá stávka, alebo tak. Sú na to dôkazy, sú na to analýzy špičkových biológov, mikrobiológov, genetikov. Analýza koronavírusu. A ja som si nechal poslať túto skvelú analýzu týmito prominentnými mikrobiológmi a infektológmi a ja vám ju teraz aj ukážem. Dámy a páni, nech sa páči. Ako vidíte, tu na čele všetkého je Soroš. Poslal peniaze do laboratória, ktoré je v Izraeli, presne niekde tuto v Izraeli. Odtiaľ to nejaký random žid proste zaniesol do dodávky, ktorá to potom odoslala na schválenie tuto Billovi G, môžete si len domyslieť samozrejme, že je to Bill Gates, ktorým je to approved, a tento potom ďalej poslal sem do k nadnárodným spoločnosťam a jašterom do tejto budovy. Oni z nejakého dôvodu žijú spolu. No a odtiaľ už to poslali proste do sveta. Toto vám nestačí? Jednoducho ľudí, ktorí sa tomu venujú, to nie je z mojej hlavy. Nie, Marian, práve naopak. Práve, že všetko to má z tej tvojej pojašenej hlavy. Čo ti jebe, čo ti jebe, na gebulu si to jebe. Či to bolo vypustené na schvál, alebo či to uniklo z nejakého laboratória omylom, to už je otázka. Kurva, chalani, mám problém. Mne omylom mi unikol ten vírus. Kurva, šéf ma zabije, čo mám robiť? Jednoducho, žijeme v prostredí nejakého vírusu, ktorý vyvoláva ochorenia, jednoducho na tie ochorenia sú náchylní starší ľudia. No už aj pán Mizík je v tej rizikovej skupine a ja len dúfam, že sa stihne ešte naučiť robiť s počítačom predtým, než ho kouďák dostane. Kouďák, to je akože COVID-19, tak familiárne volám kouďák. Ja som očakával, že hneď v útorok po Veľkej noci vláda veľmi výrazne uvoľní opatrenia, ktoré gniavia ľudí, ktoré likvidujú ekonomiku. Vlastne kvôli tomu vznikla táto moja nejaká spoveď, alebo nazvite si to ako chcete. Pičovina. Ja by som to nazval takto. Pičovina. Lebo ja som nad tým rozmýšľal celý čas. A vyšlo mi z toho jediné. Ak Matovičová vláda, na čele teda s Igorom Matovičom, nezačne okamžite, v priebehu možno jedného týždňa, uvoľňovať opatrenia, ktoré sa netýkajú tých ohrozených skupín. Ale je, podľa môjho názoru, jeho cieľom dostať slovenskú ekonomiku úplne na kolená. Poviete si, prečo? No, to by aj mňa zaujímalo. Poďme spolu rozmýšľať a možno sa zhodneme. Keď nie, napíšte do komentára. Mňa netreba dlho vyzývať, ja sa rád pripojím do debaty, tak som aj napísal svoj komentár o tom, čo si myslím. Naozaj si myslím, že Majo by si mal zapracovať aj na tých ramenách, pretože tie bicepsy zaostávajú, veď ty vyzeráš ako nejaký Hellboy alebo Pepek námorník, ktorý nestihol dojesť svoj špenát. Veď ty vyzeráš ako Raubiš, Ralf. Mnoho ľudí príde o živobytie, nebude mať z čoho platiť účty, nebude môcť si dovoliť ani také tie ako keby investície vo forme hypotéky. Tak ja hypotéku mám, takže do tohto mám čo povedať a naozaj si myslím, že je to fakt iba ako keby investícia. Hej. Jednoducho budú musieť začať, či budú chcieť alebo nie, predávať svoje orgány. Svoj majetok. Ach, Majo, s tebou vôbec nie je žiadna sranda. A potom sa zbavujete majetku najprv prebytočného, zbytočného. Presne tak, prebytočný, zbytočný. A potom postupne aj veci a majetkov, ktoré sú pre vás dôležitejšie, ale jednoducho nemáte inú možnosť. Pre Mariana, mladistvé,
V tomto momente, po niekoľkých týždňoch, možno mesiacoch, nastúpi takzvaná finančná pomoc Európskej únie. Takzvaná finančná pomoc z Európskej únie. Ľudia v Losene sa to poznajú, pretože Milan Uhrík takto v Európskom parlamente dostáva takzvaný plat. Obrovské objemy eur, obrovské objemy peňazí. Či to bude 500 miliárd, či to bude 1000 miliárd. 1000 miliárd, milión miliárd, nie bilión. Vieme veľmi dobre, že tieto peniaze nie sú ničím kryté, že už dokonca sa ani netlačia, že sa jednoducho naklikajú v počítači. A... OK, zlato, tak som ti teda naťukal 30 eur na ten nákup. Počkaj, ešte treba kúpiť droždie. Jasné, tak ti tam naťukám 45. Vznikne inflácia, ktorá ešte zdvihne ceny bežných spotrebných tovarov viac, čiže pre ľudí budú ešte nedostupnejšie. Ale naopak, tie nadnárodné spoločnosti, nadnárodné skupiny, bankové domy a neviem, aké finančné združenia a oligarchovia začnú skupovať slovenský majetok. Majetok slovenských rodín, majetok slovenských občanov. Dobrý deň, pán Ľupták. Ja som nadnárodná spoločnosť a toto môj kolega finančné združenie. Obaja bývame hneď tuto vedľa v bankovom dome. Tak sme si prišli kúpiť nejaký váš majetok. Mne osobne sa veľmi páči hneď tá hajzlová kefa. Koľko za ňu chcete? Potom sa povie, koronu sme porazili, už môžeme opäť znova žiť, ale bude problém. Mnohí prácu mať nebudú. Mnohí, keď do nej prídu, budú robiť za minimálnu mzdu. A mnohí sa stanú doslova nádenníkmi a nájomníkmi vo svojich vlastných bytoch, vo svojich vlastných domoch. Mnohí sa stanú nádenníkmi, nájomníkmi a podbradníkmi. A to nesmieme v žiadnom prípade dovoliť. Už tu máme zákon, ktorý umožňuje sledovať ľudí cez mobily. Kto si neprečítal, tak si prosím vás prečítajte. Veľmi silno to pripomína scenár, ktorý je opísaný v tejto knižke, aj keď nie s celým obsahom tejto knižky sa dá súhlasiť, ale... Tak teraz naozaj verím, že ju čítal celú, keďže nemôže s niektorými vecami v tej knihe súhlasiť. Lebo jak to tak čítal, tak zrazu zistil, hej, ale počkaj, tu kritizujú veci, ktoré chcem nastoliť a ja... Tu sa s celým obsahom nedá súhlasiť. Nikto kritizovať nebude! Nein! Ešte aj s tým, že scenár tejto knižky začína v apríli, a vlastne my sme dnes v apríli a začínajú sa nás úplne dotýkať tie zákony, ktoré vláda schválila. Vlastne, hej, to mi nikdy nedošlo. Ako som mohol prehliadať takúto spojitosť? Apríl. Apríl. Druhá vec, ktorú podľa mňa prídu, bude zase prostredie paniky, v ktorom budú tvrdiť, že všetci, ktorým záleží na kolegoch, rodine, spoločnosti na Slovensku, sa musia dať povinne očkovať. Podľa toho, akú dôkladnú masáž tým ľuďom dajú, ako dlho nás všetkých budú masírovať, strašiť a huckať, podľa toho, a tak ľahko sa im bude dariť vštiepiť do ľudí tú potrebu, že áno, poďme sa teraz očkovať, lebo to nás zachráni. Očkujeme sa kvôli tomu, aby sme ako spoločnosť žili v zdraví bez rôznych chorôb. Áno, očkovanie nás zachráni. Men lie, women lie, numbers don't. V Spojených štátoch, aj v Izraeli, aj možno v niektorých iných krajinách, už dnes majú vakcíny, ktoré obsahujú nanočipy a pomocou tej tzv. Vakcíny vám do tela vstreknú ten nanočip, ktorý má nejaké funkcie. Vy samozrejme neviete, aké funkcie má aktivované, aké funkcie má ešte neaktivované. Možno sa teraz niektorí smejete, ale... Ja sa nesmiem. Napríklad, aby som to bral. Dúfam, že to bude mať Wi-Fi. To, že o tom neviete, to, že to nepoznáte, to neznamená, že to neexistuje. Niečo ako Boh? V tom bude veľmi neskoro plakať nad tým, keď si to dáte a keď zrazu zistíte, že niekto získava nad vami cez tú vakcínu a cez ten čip nejakú kontrolu. Veľmi zaujímavé, ale Ježiš, mama, zase mi tá ruka začína robiť... Prosím, môžeš mi... Mama, prosím ťa, pomôž mi, lebo...
Tá ruka je zase neovládateľná. Sledujem informácie. Pretože mám informácie od lidí. Znám lidi, co znajú lidi. A ty znajú lidi. Rozmýšľam nad vecami. A hlavne, priatelia, všetko to už máme tu niekde dopredu napísané. Nie. Nie. Nikde nič. Povedali by ste, že možno som teraz nejaký uletený. Uletený. Skôr priebaný. A naozaj teraz nechcem hovoriť o nejakých konšpiráciách. Hej, počkať, ja som myslel, že posledných 10 minút tu rozoberáme a krmíme nejakú konšpiračnú teóriu. A ty mi teraz povieš, že nie? Boha Marian, ako sa mám v tým vyznať? Zjavenia Jána v Biblii jasne hovoria, kto nepríjme čip, nebude môcť ani obchodovať, nebude môcť predávať, nebude môcť nakupovať, nebude môcť robiť v podstate nič. Ale vidíte, ako to znie honosne, keď poviete Zjavenie Jána. Ale čo, keby sme to povedali trošku inak? Zjavenie Jana. Boha, Jano sa zas nadrbal, zasa mu zjavilo. Veď len minulý týždeň vláda, alebo to bolo, neviem, či včera, proste teraz, v veľmi krátkom čase, v minulosti. Koko tak si vyber, bolo to včera, minulý týždeň, dnes, teraz, v minulosti, ha? Minulý týždeň, to bolo, neviem, či včera, teraz, v veľmi krátkom čase, v minulosti, že ľudia môžu bezkontaktne platiť väčší objem peňazí. Toto je ďalší z cieľov. Využiť korona paniku na to, aby sa ľudia sa zbavovali hotovosti, aby opúšťali hotovosť. Prepáč mi to, drahá hotovosť. Zažil som s tebou krásne chvíle, ale obávam sa, že je čas odísť a ísť v živote ďalej. Prepáč. Spoznal som v živote bezhotovostnú platbu. A nedokážem jej odolať. Toto je veľmi jasný ďalší signál, že asi niečo nie je v poriadku, pretože predsa my, áno, ja si to priznám, ja som ešte dieťa socializmu. Marian, tak to sme veľmi radi, že si sa nám takto verejne priznal. Kto by to povedal? Ja som si doteraz myslel, že ty si generácia Z. Sme boli odjakživa vedení k tomu, aby sme si, keď robíme s peniazmi, umýli ruky, nechytali sa úst, nosa, oči a tak ďalej. A tieto pravidlá predsa platia aj dnes. A je pekné, že takéto návyky si prenesol aj do dospelosti, že vždycky si takto umývaš ruky, keď sa dotkneš peňazí alebo rómov. Ale nie je dôvod kvôli tomu vyhadzovať, ničiť hotovosť a naopak nútiť ľudí platiť kartami, čipmi, telefónmi, hodinkami. Rozmýšľajte nad tým a porovnajte to s tým, čo sa píše naozaj v Zjavení Jána. Presne tak, vážení diváci. V Zjavení Jána sa dozviete všetko, čo potrebujete vedieť o bezhotovostnej platbe. A keď si nájdete aj jeho YouTube kanál, tak v poslednom videu urobil skvelú recenziu na najnovší MacBook Pro. Mnohí si teraz možno poviete, dobre, ten Kotleba možno má pravdu, iba kritizuje a nemá riešenia. No ale priatelia, my tie riešenia máme, my tie riešenia. Áno, tak Marian je známy tým, že má veľa riešení, hlavne tých konečných. Naše riešenie je spraviť všetko preto, aby Slovenská republika bola opäť čo najviac samostatná. A vzkriesiť Jožaty sa! Tlačte na vládu. Píšte maily, listy, telefonujte na úrad vlády. Pozor, ale nie e-mailom, nie elektronicky. Áno, to Majo zabudol dodať, hej. Vôbec toto nie, len dopis, telefonát, choďte tam osobne, pošlite holuba, len nie e-mail, lebo ako náhle ho odošloš, ako náhle stlačíš ten enter, čip, si piči, všade máš čip, nanočip. Aby spustili normálne Slovensko, aby spustili ekonomiku, pretože ak oni to Slovensko, tú ekonomiku našu Slovensku opäť nepovolia, tak po troch týždňoch, po mesiaci budeme všetci na kolenách, ale ten vírus tu bude. On tu bude. Tento prísny režim, ako je na Slovensku, v podstate nie je nikde inde v Európe. Maďari majú o mnoho uvoľnenejší režim a majú výborné výsledky. Tak v prvom rade Maďari tam majú diktátora, čo už samo o sebe je celkom blbý výsledok. Priatelia, ak vám to nie je ľahostajné, rozmýšľajte nad vecami, študujte aj iné zdroje ako Markízu, Jojku a podobné... Pičoviny! Povedz to, ja viem, že to chceš povedať. Pičoviny! Veď sa nehámbi pred tými ľuďmi. Nemusíte to, nebuďte slušnej, řeknete pravdu. A možno pochopíte, že o čo sa tu hrá. Vidíme to aj na tom zákone, ktorý schválili a proti ktorému sme tvrdo bojovali v parlamente. O tom, že ľudia si môžu akože odložiť splácanie úverov v bankách.
Ale čím dlhšie toto, tento stav bude trvať, tým dlhšie budú musieť ľudia akože si odkladať tie splátky, lebo nebudú mať z čoho platiť. Banky sú naozaj dnes jediný, alebo jediný subjekt, ktorý na Slovensku sa tejto krízy vyjde víťazne. Vidíš to, synak, byť umelcom ťa neuživí. Bankár, to je job súčasnosti aj budúcnosti. Alebo môžeš vyrábať hajzlak, cestoviny, mouku, dezinfekcie, ako chceš. Ďakujem pekne za pozornosť. Dámy a páni, Marian Kotleba sa vyjadril a teraz sa vyjadrím ja. Ako to vidím ja celú túto situáciu? Vidím to tak, že po týchto ťažkých časoch budeme chudobnejší, ale budeme o to skúsenejší. Možno, že budeme aj k sebe empatickejší a budeme asi dosť deprimovaní. Ale ten vírus tu bude. On tu proste bude.